Ragazza stava un po' prima di grande carriera, ma Slovenska, v slovenskom šampionáte vybojoval ďalší skvelý Pekné ráno, že mám už aj ja, poďme sa pozrieť na čerstvé dopravné informácie. Momentálne si postujete v kolónach v moste pri Bratislave smere do Bratislavy. Zdržíte sa 15 minút a takisto si postojíte pred Kisuckým Novým Mestom v smere Žadce. Tiež rádajte s štvrťožilkou. Radary nám merajú konkrétne na výjazde z Martina do Brútok a na výjazde do Martina do Slučian. To je v chvíli odo mňa všetko, ak chcete vedieť viac, tak klikajte na tvnoviny.sk. Pekné ráno aj na to. Už o chvíľu v Teleráne uvidíte. V ktorej krajine nakúpite za 100 € viac hračiek ako na Slovensku, napríklad v Turecku? To si treba obliecť na veľký festival? A teraz si pozrite rozprávku. Juhu!